Dámy a páni, cenu v kategórii spevák uvedú 3 slovenské kráľovné popu. Čo, pokračujeme ďalej? Pridáme! No tak čo, dáme si ešte jednu? Áno! Okej, a všetci tlieskame! Mama, that woman would born and big surrender. Oh yeah! And I have left my destiny in quite a similar way. The history book on the shelf is always repeating itself. Waterloo, I was defeated, you won the war. Waterloo, promise to love you forevermore. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. So and how could I ever refuse? I feel like I win when I lose. Waterloo, I was defeated, you won the war. Waterloo, promise to love you forevermore. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. Waterloo, finally facing my Waterloo. Dámy a páni, Jana Kocianová, Marcela Lajferová a Eva Máziková. Tak vážené dámy a páni, tak ako každý rok, aj dnes večer, vyhlásime speváka v kategórii spevák. V kategórii spevák je nominovaný Peter Smorík, Kuli a Meky Žbírka. Bravo. Zdá
sa, že Slováci sú verní svojim idolom. No tak to máš pravdu, ja som veľmi verná môjmu idolu, Mekimu. Ja som ho totiž zbožňovala už ako malé decko. To chceš povedať? Evi, chceš povedať, že si Mekyho poznala ako malé dieťa? No, to není tak pravda, keď ja som bola malá, on už bol veľká hviezda. Dobre, ale ja by som chcela povedať teraz niečo iné. No. My tu spievame, tancujeme a Máš čo urobia Myslíš, že pre nový nás november? oni? Že tí chlapi, aby tancovali? Ja si myslím, že nie všetci traja. Stačí ten, ktorý vyhrá. No tak tým pádom už nikto nebude chcieť vyhrať. Myslíš? No. Chceš, nechceš? Musíš. No, viete čo, kočky? Nekecajme toľko, dajme sa do toho a uvidíme, kto to je. Tak. V kategórii spevák vyhráva Padne na... Kuli! Príjemný dobrý večer vám prajem všetkým. Dúfam, že s tým tancom to nemyslí vážne. A chcem poďakovať všetkým televíznym divákom, ktorí posielali hlasy. A tak ako to spomínal Pišta Skrúcaný, takisto aj fanklubu, určite áno. Všetkým chalanom z kapely, Desmodu, manažerovi Mišovi, určite áno. A aby mi nepustili hudbu, tak už by som mohol aj skončiť. Veľká, obrovská ďaká a klepem sa. Díky moc.